Keď vidíme, že rodičia nezvládajú sami seba, reagujú nevhodne, často aj na verejnosti, je možné, že dochádza minimálne k zanedbávaniu alebo dokonca k jednej z foriem násilia. Ak vidíme na susede, že má prejavy týranej ženy, prípadne to vidíme aj na ich spoločných deťoch, môžeme túto pani pozvať na kávu a skúsiť jej prejaviť ľudskosť a môžeme sa dozvedieť viac. Je ťažké a náročné robiť bonzákov na svojich susedov, ale nebojme sa zavolať políciu. Polícia rieši situáciu aj v záujme detí, ktoré sa nachádzajú v danej domácnosti. Ak nemáme istotu a nevidíme takéto jasné, ostré, negatívne prejavy u ľudí, s ktorými sa dennodenne stretávame a niečo nám nesedí, môžeme vyhľadať pomoc aj u organizácií, ktoré sa pomoci obetiam venujú. Vždy tu existuje riešenie.